Ahojte, čaute. Pozeráme sa teraz na naše jediné rekreo. Krizbus rekreo, školský autobus. Tu to máme. A predstavte si, že onedlho už nebudeme mať ani jedno rekreo, pretože autobus svoju životnú púť náš končí. Nie, nejde do šrotu, ale ide sa posunúť niekde si ďalej. U nás musí skončiť, pretože ho už nepustí jeho fyzický vek. A my podľa zmluvy musíme mať mladšie autobusy ako tento voz. No a tak sa bude musieť porúčať. Prišlo to u nás dakedy 2017, myslím. A vtedy mal autobus 10 rokov, bol to dovoz z Francúzska, kde školské autobusy, keď dosiahnu vek 10 rokov, no, autobus prišiel ku nám a bol tu nejakých necelých 6 rokov. No a tak teraz pôjde ďalej. Autobus je stále v slušnom stave napriek veku, pretože má 15 rokov, za chvíľočku 16 a vidíte, že je to celkom v slušnom stave. Podlaha je pôvodná, takže celkom ešte naozaj zachovalý je tento autobus. Autobus je na svoj vek v slušnom stave. Teraz prešiel dielňou, nejaké tie závady drobné sa poodstraňovali, autobus sa celý skontroloval, čiže je tip-top, má STK-čku, emisnú kontrolu. No a pôjde ďalej. Vidíte, interiér zachovali. Ja som to spomínal vo videu o tomto autobuse, lebo som ho už točil, že sa dali nové poťahy, pretože tie pôvodné boli strašne zajedeté, aj keď sa vytepovali. No a takže ten autobus stále pôsobí príjemne. Ako vravím, tá modrá podlaha, ktorá sa osádzala len do autobusov typu rekreo, crossveje, nezachytil som, že by nejaký crossvej mal modrú podlahu. No už tak čo, tak autobusu poprajme ešte, nech si čo to pojazdí, nech slúži budúcemu majiteľovi k jeho spokojnosti. Takže autobusík, maj sa u nového majiteľa. Dobre a dobre mu slúž. Ahoj.